Dobré ránko, priatelia, moje meno je Adam, vítajte pri ďalšej epizóde z tejto série prípravy na majstrovstvá sveta 2024. Dneska to bude zaujímavé, pretože máme jeden deň pred zrazom, 17 dní do súťaže a dneska budeme mať refeed, samozrejme nič extrémistické. Budem jesť normálne jedlá, len samozrejme vo väčších množstvách, konečne sa trošku najem, napapáme to trošku sacharidmi. Máme dneska odhadom asi plus 350 sacharidov, takže úplná úžasná bomba. Váha už klesla na 78,2 kg, čo je podľa plánov, takže pekne to zišlo dole. No, ja už som mal vlastne svoje prvé jedlo, čo už boli klasické vajíčka, ktoré ste mohli vidieť aj v minulom videu. Tým, než sa ešte vlastne vrhneme na ďalšie jedlá, tak je tu ešte jedna vec. Hmm. 45 minút kardiadan. Začína to byť dosť náročné. Takže ako jedlo číslo 2 môjho dnešného refeedu budú samozrejme moje klasické vločky, ale miesto 60 gramov tam bude 120 a miesto arašidového masla som si tam dal tento Vilgain Cheat Spread, ktorý je že úplne bombastický. Nájdete ho na Actine, určite ho vyskúšajte. Jo, ja si to idem užiť. Ó môj bože, či to vyzerá dobre. Ako tretie jedlo dnešného refeedu budem mať 200 gramov ryže. Oh yes. A dneska som si spravil trošku zmenu a chcel som ochutnať. Prvýkrát som to robil a sú to krevety. Mám aktuálne nejakých 200 gramov kreviet a 100 gramov ryže. Musel som si to rozdeliť do 2 tanierov, pretože je toho strašne veľa. Najem sa tohto, zjem aj ten druhý tanier, vlastne to isté. A dneska pôjdeme trochu skorej cvičiť. Pôjdem sa asi aj ostriať, pretože s touto kapustou na hlave už treba niečo robiť, je to strašne dlhé. Pôjdem sa ostriať a potom pôjdeme cvičiť trošku nudnú partiu, čo už budú hamstringy. No bohužiaľ, musím cvičiť aj to. Ale zajtra po refeede, ten push, to bude že mega. Ako vyzerám? Celkom fajn, bude to lepšie, ale keď si to ešte osprchujem a tak. Ale máme fresh cut. Viem, že vyzerám ako človek, aspoň trochu, a poďme cvičiť. Ja už som teda doma, mám po tréningu som si dal ešte 20 minút schody. No a teraz tu mám túto naloženú bombu, kde mám 100 gramov rýžovej kaše, jedna odmerka proteínu, škorica a ešte banán, aby som nezabudol. Celé som to rozmixoval na takú kašu. Samozrejme, ako aj tých 200 gramov rýže, to bude pre mňa úplne že nič. Večer ma čakajú piče. Večer ma čaká ešte 300... Večer ma ešte čaká 300 gramov batátov a 200 gramov ryby, to vám tiež natočím. Takže vidíme sa a zajtra ideme na zráz. Už sa nám to krásne pečie. Oh yeah. No a na záver dňa tu máme 200 gramov ryby, 300 gramov batátov a jednu paradajku. Koho by to zaujímalo, tak pozerám anime.
Začal som pozerať Demon Slayer. Samozrejme nepozerám až tak veľa anime, ani som veľa nevidel. Videl som strašne dávno som videl Tokyo Ghoul, to už si ani nepamätám, že ako skončilo presne. A nedávno som to pozeral poslednú sériu Dr. Stona, ešte majú vydať jednu, ale tá ešte nie je vydaná. A to ma že mega bavilo, Dr. Stone, odporúčam všetkým. A čo som ešte videl bol Death Note, ten ma bavil brutálne, ale iba do polovice, tak nejak, alebo do 3/4 toho seriálu. Ale dopozeral som to celé samozrejme. A teraz pozerám Demon Slayer, začalo ma to baviť celkom, takže vyzerá to dobre. Kto je tiež fanúšikom anime, tak dajte do komentáru vedieť, aké je vaše obľúbené. Možno si takedy skúknem aj to. Dobre, takže máme po zraze, už mám aj doplnky. Takže oficiálne som bol vybraný na majstrovstvá sveta. Konečne stres aspoň opadol trošku. No musíme zabrať, pretože ešte tam treba dotiahnuť tú formu. Máme na to 2 týždne a uvidíme, jak to bude. Vlastne netočil som tam nič, pretože som ani nestihal a za druhé sme v podstate ani nemohli. A prebehlo to úplne normálne, odpozovali sme aj voľné zostavy. A to bolo vlastne všetko. Potom sme mali chvíľu prestávku a dostal som vlastne feedback, čo mám zlepšiť. A makáme ďalej. Takže jo, ideme teraz na tréning. Dneska nás čaká push. A bude to fajn. Cítim to v kostiach. Takže makáme. Dobre, takže toto bude asi všetko pre toto video a vidíme sa pri ďalšom. Čaute.